Ministerka Šimkovičová sa rada a veľa chváli tým, že vďaka nej sa zrekonštruovala strecha Slovenskej filharmónie. Malo to stať 300 000 eur, ktoré boli určené na boj proti dezinformáciám. Financie, ktoré boli v tom programe určené na dezinformácie a boj proti týmto dezinformáciám, myslím, že 300 000 eur. A ja som sa vtedy rozhodla, že tie peniaze teda nedáme na tieto dezinformácie. A v tom čase sa riešila strecha Reduty, takže sme tie financie dali na túto strechu, na opravu strechy. Keďže sme zvyknutí, že pani ministerka sa rada chváli cudzím perím, pozrieme sa, aká je pravda. Vo výročnej správe Slovenskej filharmónie za rok 2023 sa dočítame: stavebné práce na viac ako 100-ročnej streche začali v júni 2022. Stavba bola ukončená v decembri 2023. V rámci príloh vidíme aj pekné obrázky a tiež si prečítame, že v auguste 2023 sa na strechu bratislavskej Reduty dávala aj časová schránka. V septembri išla náhodou okolo istá Milanová, strecha Reduty vtedy vyzerala takto. A keď som tak kráčala do tej Reduty po tom červenom koberci, tak som si povedala, dobre, sme tie peniaze dali na opravu tejto nádhernej budovy, aby tu nezatekalo, lebo som na to hrdá, na tú historickú pamiatku. Pani ministerka, nechcem vás rozplakať, ale tých 300 000 eur, ktoré ste vyčlenili pre Slovenskú filharmóniu, z tých sa zaplatilo navýšenie cien. My sme zabezpečili rekonštrukciu strechy Slovenskej filharmónie vo výške 2 milióny eur.